Tretie miesto v roku 2014 získala Tatiana Janičková. Budeme držať palce aj do tej budúcej sezóny. Som sa hlavne chcela poďakovať všetkým, čo ma podporovali, hlavne mojim rodičom, lebo bez nich by som ani s cyklotrialom nezačala, mojim trénerom a sponzorom, lebo bez nich by som nemohla vycestovať na preteky. Druhé miesto získala Peter Velič. Peter sa z dnešného večera ospravedlnil, nezúčastní sa, trofej mu samozrejme zašleme. Prvé miesto a to získala Peter Sagan. Chcel by som aj za toto ocenenie poďakovať všetkým, ktorí mu dali svoj hlas, ktorí sa tak rozhodli, že to patrí jemu. A talentom roka za rok 2014 sa stáva Matej Ulík, obecný športový klub Tatran, Liptovská osada. Trénujem v okolí domova, čo je Liptov, veľmi pekné prostredie, dobrý terén, sú tam kopce, roviny, takže trénovať sa dá. Pre najbližší rok to bude asi teraz blížiace sa majstrovstvá sveta v Tábore, v cyklokrose, kde by som sa chcel umiestniť v top 15, čo bude veľmi ťažké, ale verím v to. A potom cez leto príde horská cyklistika, kde budem druhým rokom junior a taktiež by som sa chcel umiestniť v top 15.